Keď majiteľ pohrebníctva opustí tento svet, jeho remesla sa bude musieť chytiť pozostalá rodina. Lenže prebrať zabehnutý podnik nie je také jednoduché, ako by sa mohlo zdať. Nový komediálny seriál televízie Joj Hrobári štartuje už 5. októbra. Vykopeš mi hrob mojho starého posvetnou lopatou. Pekné rovného kraje. Nechcem tam mať žiaden bordel, vieš. Už samotný názov Hrobári napovedá, že avizovaná komédia z pera scenaristickej jednotky Petra Kolečka bude tak trošku čierna. Hrať v nej budú samé esá. Jako vyhodit mě v den smrti mýho otce? Nechutný. Ale to je jedno, že jsem si to dozvěděl až dneska ráno, že je mrtvej. Český herec Jirka Langmajer stvárňuje nemanželského syna zosnulého Braňa Pipasíka a svoju postavu vidí takto. Tak nějak instinktivně hrajú tak, jak jsme se domluvili. A čo vám hovorí váš inštinkt? Že som na to starý. Všetci vravia opak, vážne? No, ja myslím, že Kolečko to napsal tak pro kluka, ktorý mu mělo být kolem 30. Mne je 52, tak proto musím používat takové věci, jako třeba tuhle čapice, abych vypadal trošku jako debil. Malinko z těch 52 let se srazil třeba na těch 40. Napríklad taký Tibor. Ten nie je ľavopoček, on sa do rodiny Pipasíkovej priženil. Zobral si za manželku Júliu alias Zuzanu Mauréri. Je vyštudovaný ekonóm, čiže pohrebníctvo mu logicky nevonia. Tibora Horváta stvárňuje Čongor Kašaj. Mňa hlavne pôsobí dobrý scenár, ktorý napísal Petr Kolečko. Páčia sa mi tie situácie, tie dialógy. Myslím, že je to celkom dobre preložené do slovenčiny, takže ten humor je taký... Cítiť, že je to český humor, ale je to... dobre to je, no. Dobre sa mi v tom cíti, až čongým sa mi dobre v tom hrá. Je to trošičku také iné. Taký ten čierny humor je tam cítiť a to sa mi páči. Tibor je vlastne akoby taký iba... taký prívesok tej Júlke, ktorá ho drží akože dosť pod papučou za začiatku. Potom sa to zmení trošku. Aký je Tibor? Páči sa vám? Áno, tak je to naozaj veľmi, veľmi zaujímavý a veľmi vtipný príbeh. A veľmi, naozaj akože som bol prekvapený, že... Ale písal to Čech. možno preto. Hlavou klanu Pipasíkovcov je Braňo. Nemal rád zbytočné reči, slabosť a neschopnosť. Miloval svoju prácu a po jeho skone sa rodina ocitá v problémoch. Aj napriek svojej smrti však bude do rodinného chodu zasahovať. Budem približne mať tie povahové črty, ako zažíva. Len už to bude s istým odstupom, už to bude s istou iróniou, seba iróniou a bohužiaľ poznačené skoro úplnou odpocnosťou. Toto je iba zlomok skvelých hereckých osobností, ktoré v seriáli uvidíte. Hrobári vás istotne presvedčia, že aj svet pohrebnej služby môže byť veselý. Petra Poláčiková, Televízia Joj. Od nás to bolo...